Čo sa ešte prakticky môže stať? Niekedy nechtiac napríklad ste napili nejaké slovo do nového riadku a nechcete ho. By som chcel toto slovo posunúť za to H2O. Ako to urobím? Urobím to tak, že si kurzor nastavím pred to písmeno H. A teraz tlačím ten backspace, to je tá šipka doľava. A ono mi to slovo skočí o riadok vyššie. Keď sa môžem tam dať ešte napríklad medzeru. Aby to nebolo takto spojené. Čiže aj keď som omylom niečo posunul na nový riadok, tak viem to vrátiť naspäť. Ale len takým spôsobom, že naozaj musím byť na začiatku. Keď mám túto kurzor na konci, tak s tým neurobím nič. Už som videl aj takých, čo si nevedeli poradiť, tak všetko zmazali a ešte raz to napísali do toho riadku, kde to chceli mať. Načo? Zbytočné. Tak dáte Enter, áno. Ďalšia vec, ďalšia situácia sa stáva, že máte niečo v jednom riadku a vy to chcete rozdeliť do dvoch riadkov samostatných. Tak presne musíte dať kurzor na to miesto, kde má dôjsť k tomu rozdeleniu a tam dáte Enter. A tým vlastne všetko, čo je za tým kurzorom, sa posunie do nového riadku. Takéto niektoré vychytávky, to potom musím celé prepisovať, keď čo si robím. No to je zbytočná robota. No. Takže teraz si to dám backspace, áno, mám to v jednom, a teraz keď si dám enter, mám to... Tak. Čiže tu som spoločila tú krv. Dobre. No, poďme sa naučiť ďalšiu vec. Už keď sme sa naučili označovať, tak teraz môžeme sa napríklad naučiť presunúť nejaký text. Lebo okrem toho, že niekedy mám niečo v inom riadku, ako chcem, tak niekedy by som potreboval presunúť nejaké slovo alebo vetu na iné miesto. Toto, že dnes je sobota, by som chcel dať až sem za toto, že je to program na spracovanie textu. Tak tá horšia možnosť je, že stade toto všetko zmažem a sem to napíšem. Ale na čo to robiť komplikovane, keď to môžem urobiť jednoduchšie? A to tak, že toto si označím, to čo chcem dať niekde na iné miesto. A teraz musíte prísť niekde do tej oblasti toho modrého obdĺžnička, hoci kde. Ale len prísť kurzorom. Tak, máme označené. Tak označte aj bodku, to nie je problém. No a teraz mám kde prísť? Teraz prídite len kurzorom donútra, do tej modrej plochy. No. Stlačte a držte ľavé tlačítko, držte ho. No. A hýbte myškou. Aha. A prídite tou myškou za to slovo textu. Áno, mám. A môžete pustiť. No. A ono sa vám to tam presunulo. Čiže nemusím to zmazať a nanovo písať. Ja to viem presunúť. A môžem presunúť slovo, vetu, riadok, odstavec, čo potrebujem. Dobre? Nerobilo sa to aj CTRL, že vložiť nejako? A druhá vec je áno, používať klávesové skratky. Dá sa to aj napríklad Ctrl X a Ctrl V, áno. To si tiež ukážeme ešte, že dá sa to robiť aj takýmto spôsobom. Čiže toto je jedna možnosť len za použitia myšky. Druhá možnosť je, ako ste spomínali, klávesová skratka. A tie klávesové skratky sú rôzne. Najčastejšie používaná je Ctrl-C, potom Ctrl-V. Čo to vlastne urobí, keď použijem tieto klávesové skratky? Takže, zase si označím napríklad túto vetu a stlačím Ctrl-C. Ako sa to robí? Stlačím a držím stlačený Ctrl, CTRL, a do toho ťuknem C. Nesnažte sa to tak, že naraz. CTRL môžete držať aj 10 sekúnd a do toho ťuknete C. Na prvý pohľad sa nám to nič neudialo v tom programe. Nevidím žiadnu zmenu. Udialo sa to, že počítač si túto vetu zapamätal. Skopíroval si ju do pamäte. Áno. No a teraz ja môžem niekde kliknúť, povedzme sem nakoniec, úplne nakoniec. A teraz môžem dať Ctrl-V, že vložiť. Čiže to, čo si pamätá, to je tá prvá, to som povedal, toto sem vlož. Áno? A mám to tu ešte raz napísané. Nie,
mi to dalo za tú hyperbolu. To je jedno. No. Len tam, kde ste dali kurzor, tak tam vám to skopírovalo. Uh-huh. Dobre? Čiže toto sa používa vtedy, keď chcem niečo skopírovať. To znamená, že ostane to aj na pôvodnom mieste a chcem to mať ešte aj niekde inde. Ale niekedy je taká situácia, že túto vetu chcem stade to dať preč. Že nechcem, aby tu ostala a chcem len, aby bola na novom mieste. Tak označte si nejakú vetu. A vtedy nepoužijem klávesovú skratku Ctrl-C, ale Ctrl-X. Ctrl-X. A musím do toho modrého kliknúť, či nie? Teraz nie. Keď robím klávesnicou, tak nemusím. Takže Ctrl-X? Ctrl-X. Nezlaknite sa, ono vám to zmazalo. Uh-huh. Ale v pamäti to ten počítač stále má. Žiadny strach. A teraz kliknite na to miesto, kde chcete, aby ste to mali vložené. To je jedno aj do stredu vety, kde len, kde chcete, tam si kliknite. A zase dajte CTRL-V ako vložiť. A už to tam máte. Čiže toto je niečo podobné, ako my sme robili pred chvíľou, len my sme to robili, som to chytil myškou a dal na iné miesto a toto je ten istý výsledok, len sme používali na tú klávesnicu, klávesové skratky. Čiže Ctrl-C, keď to chcem skopírovať, to znamená, že ostane mi aj to pôvodné a budem to tam mať ešte raz. A Ctrl-V, keď to chcem z jedného miesta dať na iné, čiže na tom pôvodnom mieste mi to neostane. No a tieto klávesové skratky Ctrl-C, Ctrl-V, Ctrl-X sa používajú aj v mnohých iných situáciách, nielen pri práci s textom. Aj pri práci so súbormi napríklad, aj v Exceli, aj pri kreslení, v čomkoľvek. Čiže Ctrl-C mi skopíruje to, čo mám označené, do pamäte počítača. To je Ctrl-C. Uh-huh. Ctrl-V, to C ako copy, copy. Uh-huh. V ako vložiť. Uh-huh. Čiže mi to vloží na nejaké miesto. Dôležité je správne si vybrať, že kde to chcem vložiť. Lebo keď neurobím nič a iba teraz dám Ctrl-C, Ctrl-V, tak mi to vlastne neurobilo nič, lebo mi to vložilo na to isté miesto. Čiže označím niečo, Ctrl-C a chcem to, aby to bolo aj tu na začiatku. Dám Ctrl-V. Ano? A už to tam mám dvakrát, lebo Ctrl-C je copy. Ale ak chcem to z jedného miesta preniesť na druhé miesto, tak to takto označím. A teraz používam tú klávesovú skratku Ctrl-X. To znamená, že on to skopíruje do pamäte, z toho pôvodného miesta to zmaže a dá to na miesto, kde si kliknem a dám Ctrl-V a už to tam mám. No, ja to mám všade. Toto sú také najpoužívanejšie klávesové skratky. Keď ste dali viackrát Ctrl-C, ono napríklad môžete urobiť aj takéto niečo, že potrebujete mať nejaký text napísaný veľakrát pod sebou, že to chcete nejaký oznam a chcete to na jeden papier viackrát vytlačiť. Áno, že šéf chce vám dať oznam, že zajtra bude porada. Povedzme aha, jasné, ja som zvyknutý na tú anglickú, čiže takto. Zajtra bude porada o 14.00 hod. A chce to vytlačiť a každému zamestnancovi položiť papírik na pracovný stôl. Tak to raz napíše, urobí Ctrl-C. Áno. Teraz prídem do nového riadku a dám Ctrl-V. A už teraz ale nemusím to kopírovať. Ono je to stále v pamäti. Čiže ja môžem robiť len Ctrl-V, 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 Ctrl-V. Aj 100 krát. Áno, takto si to môže treba znakopírovať na ten jeden list papiera, dá to na tlačiarni vytlačiť a potom to iba nastriha na pasiky a každému zamestnancovi to môže položiť na pracovný stôl. Hej. Čiže nemusím zakaždávať to Ctrl-C, stačí raz a potom už iba Ctrl-V a budem to tam mať hoci koľkokrát. Dobre? Lebo im to poslať mailom. Alebo im to poslať mailom, jasné. Dobre. No, a čo v prípade, že
som sa rozhodol, že to nebudem takto tlačiť, ale že im to budem posielať mailom. Čiže chcem tieto zbytočné riadky zmazať. Tak X tam. Ctrl X, nie? Dalo by sa aj Ctrl X, to je pravda, len ono mi to zbytočne skopíruje do pamäte. Ale akože išlo by to. Ďalšia možnosť je taká, to vidím, že sa deje veľmi často, že človek stlačí a drží backspace a ono to pomaličky a takto postupne to mizne po písmenkách. No. Aj to je možnosť, ale dlho to bude trvať. Najjednoduchšia možnosť je... Označiť to? Áno. Označím si, čo potrebujem. Dáme ďalej ten. Presne tak. A dáme delete. A už je to všetko. Je to také ešte vidím, že to tu mám dvakrát. Keď to tam raz chcem, tak si to nechám, označím a dám delete. A je to preč. Čiže keď chcem niečo zmazať, aj nejaké slovo, alebo písmeno, alebo čokoľvek, tak ho viem pekne označiť, celú vetu a na jeden krát ju takto vymazať. A to je tá klávesa delete, alebo niekde býva len del napísané. Dobre, takže toto bolo k formatovaniu písma. Ešte raz, formatovanie znamená nastavovanie vlastností, čiže typ písma, veľkosť písma, tučné, šikmé. A ešte som predsa len ma teraz napadla jedna vec. Ako sme si tu hovorili, že môžem mať počiarknuté písmo, šikmé písmo, tučné písmo, tak ja môžem robiť aj kombinácie z týchto. Čiže ja môžem mať, povedzme, aj počiarknuté, aj tučné. A kľudne ešte aj šikme. Aj všetky tri možnosti naraz ja môžem označiť a to písmo bude aj tučné, aj šikme, aj počiarknuté. Čiže označte si nejakú časť a môžete vytvárať kombinácie. Teraz mám označený nejaký text. A teraz vidím, že žiadny z týchto, ikon není taká podfarbená na žlto. To znamená, žiadna nie je aktívna. To znamená, že tento text není ani tučný, ani šikmý, ani počiarknutý. Keď dám, že je šikmý, tak už vidíte, toto je pre vás informácia, že tento text je šikmý. Keď dám aj tučný, tak sú podfarbené obidve, čiže aj tučný, aj šikmý. No a zase môžem ísť preč. Tuto vidím, že toto mám len šikmé. A vrátim sa naspäť a ten počítač vám vždy ukáže, aké tie vlastnosti tomu textu ste nastavili. Keď kliknem sem, mám tu všetky tri. Ukáže vám aj, aké je to písmo aktuálne, aj akou veľkosťou je napísané. Ja mám asi všetko nie, tu mám 20. Čiže toto, vy keď chcete zistiť, že a aké je tuto písmo, aká je tuto veľkosť, tak na to kliknete a všetko si to tu prečítate. Aj veľkosť, aj písmo, aj vlastnosti. Všetko tu nájdete. Pokiaľ nemám nič, tak to bude takéto, že není tam nič vyžltené, tak viem, že není ani tučné, ani šikmé, ani počiarknuté. Dobre? Ale hovorím, môžete to rôzne kombinovať. Nemusíte, že iba jedna z tých troch možností. Môžu byť všetky tri. Dobre. Takže toto by sme mali ohľadom toho, také základné veci. Nie úplne všetko, ale základné veci ohľadom formátovania textu. A prejdeme na prácu s odsekom. To budú tieto ikonky. No to celé, táto skupina. Jak je tu odsek? Toto bolo, že písmo. To je dole napísané písmo. A všetko toto, čo je v tejto oblasti, slúži na nastavovanie, na formátovanie písma. Zase táto oblasť ďalšia, to už slúži na prácu s odsekom.